Školský rok prešiel ako voda, kúzla a triky boli vždy móda. Mário, začni, ukáž, popíš, ako si to všetko robil. Aha, takto je to. Čiže, ako som to celý školský rok robil. Áno. Ukáž nám to najlepšie, čo sa ti počas celého školského roka. Ale v tejto chvíli nestihneme všetky. No bolo ich veľa tých kúzel, bolo ich veľa tých, ktoré sa ti vydarili. Aspoň zopár. No a my zatiaľ, čo kakovníci budú sa pozerať na tvoje najúspešnejšie, najlepšie kúzla, my si zatiaľ odskočíme na plaváreň, alebo na kúpalisko, čo povieš? Alebo vás nechám zmiznúť. To sa potom ešte dohodneme, no a teraz kakovníci tie najlepšie kúzla. Ej, veru, sol vzácna, sol nad zlato. Dávajte dobrý pozor, keď ja vodu osolím, ako teraz solím, bude veľa soli za chvíľu. Za chvíľku to bude hotové mŕtve more v tej ešte šáločke. Trošku pomyslím. A žiarovka už trošku svieti. Áno, začína svietiť. A čím viac by sme miešali, tak tým by začala o chvíľu silnejšie svietiť. Pretože voda je slaná. Ako vidíte, žiarovka sa rozsvietila. Svieti, stále silnejšie. Takže zapamätajte si, slaná voda je vodivá. Tvojou úlohou je chytiť tieto dva konce tak, aby som nemohol toto lano vyvriesť s krúžkou a ja v tejto chvíli dávam ruky na krúžok. Tak. A ako vidíte, stále je tu krúžok. Dávam ho, no a Mišo, ty mi zakry ruky, tak, aby nikto nevedel, aby nikto necítil, čo sa robí. A v tejto chvíli hovorím chlapcovi môjmu, potiahni lano, odkry šatku a pozrite sa, krúžok je osamostatnený. Ja vám to teraz všetko ukážem v zmenšenej podobe. Pozrite sa, tento king, po slovenský král, to je akože Ivan a ja ho takto vložím do malej rekvizity kúzelnickej, vtedy to už bude samozrejme veľká, a jednoducho mu takto vysuniem a Ivan sa bude skladať z 3/3, pritom 1/3 bude vysunutá. Pozrite sa, je to neuveriteľné, je to fantastické. A potom, keď takto vyjde zbedne, tak opäť bude celý neporušený, zatlieskame. Už sa neviem dočkať, keď to uvidím na samotnom Ivanovi. Lacko, skontroluj pred očami kakaokamier toto pero, že je pevné, že je naozajstné. Áno, ozajstné pero. Je viditeľné a ja toto pero pomaly vkladám do neviditeľnej zóny. Dávajte dobrý pozor. A kus pera stratil sa. Zmizol. Opäť zavriem moju zónu a pero vyťahnem. Pero, Lacko, rýchlo, skontroluj, ešte raz pero. A teraz ešte raz všetko pred vašimi očami. Toto vidíte? Toto, a takto miznú aj všelijaké veci, aj všelikde inde. No, pozrite sa. Vložím, hop, a teraz pozerajte sa. A pero je tu. Neviditeľná zóna. Kúzelný Mário, výborne. Takéto vecičky ty máš. Hráč povie, sledujte červenú. Jedna je červená a dve sú čierne. Maťo, sleduj červenú. Pred tvojimi očami, pred tvojimi ušami zamiešam karty. Mám tu červená, čierna. A budem ich miešať. Vy stále viete, že táto je čierna, táto je červená a táto je čierna. Dávajte dobrý pozor, teraz ich zamiešam naozaj poriadne. Červená, čierna. A teraz skús, Maťo, uhádnuť, ktorá z týchto kariet je červená. Skús. Falošný hráč vám povie, dajte 1000 korún. Prstom ukáž, ktorá. Ty nie, ty iba ukáž. Ukáž prstom, ktorá. Tamta je červená. No. Toto sa vám stane, pokiaľ nebudete poznať princíp tohto triku, tohto kúzla. Kocku vložím do krabičky nevďačnice. Zavriem. Ako vidíte, druhá strana je prázdna, nikde nič nie je. A teraz sa vás pýtam, urobíme malú skúšku správnosti. Kde je kocka? Kto tuší, kto vie? Tu je kocka. No, pozrieme sa, preveríme. Kocka zmizla, kocka tam nie je. Tak od Mário Kúzelník musíš otvoriť druhú. Druhá. A druhá je tiež prázdna, ako vidíte. Zmizla aj tu. Kde? Tu? V tejto? Pozrite sa, ani v tej nie je. Obidve. Kocka nevďačná.
Milí kakaovníci, dnešné kakao kúzlo sa končí a stretneme sa o týždeň na záver naša obľúbená básnička. Takže, o týždeň v nedeľu v tento čas Mário s kúzlami navštíví nás. Ivan s Myšom sa čudujú. Ako tie kúzla fungujú.